Trojrúža. Istý bohatý kupec sa vyberal po tovar do preďalekých krajín až hen za more. Deti moje drahé, čo vám stade doniesť? Vravte, vyberte si každá pre seba, hovoril svojim 3 dcérám, keď už bol pripravený na cestu. 2 staršie hneď vedeli, čo si vybrať. Kázali si doniesť tá drahé šaty, tá zlaté prstene, ale také, akým by tu doma páru nebolo. Iba najmladšia, vždy tichá a krotka ako ovečka, aj teraz mlčala. A tebe čo? Veď, že už aj ty povedz, opakoval otec. Ach, otecko môj drahý, rečie najmladšia, ja už len tomu budem najvďačnejšia, keď sa mi spoza mora vrátite zdraví a čerství. Ale otec sa nechcel s ňou ani rozlúčiť, kým nepovie, čo by jej predsa len mal doniesť. Nuž, keď to musí byť, riekla napokon, nechže teda bude. Ak tam dakde uvidíte 3 rúže z jednej stopky vykvitať, tie mi donieste. To mi bude najmilšie. Staršie sestry ju vysmiali, že si žiada z ďalekých krajín také, čo môže nájsť aj doma. Ale otec jej to prisľúbil a s dcérami sa rozlúčil. Šťastlivo pochodil zámorskej krajiny. Koráby, naplnené vzácnym tovarom, ho už niesli naspäť k rodným brehom. Z drahých darov pre 2 staršie céry ani oka nespustil, čo ich už len chcel uchrániť aj pred najmenším poškodením. Iba toho trochu omíňalo, že pre najmladšiu neviezol nič. Hoci hľadal ako ihlu, v celom zámori nenašiel to, čo si žiadala. 3 rúže na jednej stopke. Ale malo sa všetko ešte inak zvrtnúť. Už boli neďaleko brehu, kde mali pristáť, keď sa zrazu strhla veľká búrka. Koráby aj s drahým tovarom rozmetalo kto vie kde. Kupca vyhodilo na jednej doske na pusté skaliská. Šťastie, že mal ešte dosť sily pozbierať sa a utiec do pustej hory, lebo by ho vlny zmietli aj z tých skál naspäť do mora, tak sa búrilo a plieskalo. Blúdil už teraz tou pustou horou a čiernou nocou a nablúdil sa veru dosť. Iba vtedy videl dačo pred sebou, keď sa zablislo. Dotmolil sa naostatok k jednému pustému hradu. Nech už bude čo bude, či dobré, či zlé, ja len idem dnu, lebo mi je aj takto na skapanie. Blíži sa k bráne, tam stojí stráž. Čaká, že na ňo zavolá, ale nič. Pristúpi k strážcom. Sú to skamenení ľudia. A také je všetko i tam dnu v hrade, pusté a skamenené. A všade tma. Iba v jednej izbe svetlo. Vôjde do nej. Tam prikrytý stôl a odoslaná posteľ. Len čo vkročí, zhúkne čosi dnu oblokom. To pre teba ukonaného. Najedz sa a napí, ulož sa a odpočin si. Dosť sa obzeral, kto by to bol, ale viac už ani nešuchlo. Osmelil sa teda, najedol sa, ľahol si a spokojne spal. Slniečko už veselo nakúkalo dnu oblokmi, keď sa náš kupec prebral zo sna. Stôl už zasa stál prikrytý. Občerstvil sa a ide, že koho toho vyhľadá v tom hrade, aby sa aspoň poďakoval. Ale tam všetko pusté, skamenené ako prv. Iba predhrada, krásna, zakvitnutá utešeným kvietím. Poponáhľal sa do nej, že azda nájde dákoho, kto opatruje tie kvety. Schodil celú záhradu, ale nenašiel ani dušu. Už sa poberal preč, tuti pred ním ker utešených ruží. Uprostred krása dvíha hrubá stopka a z nej vyrastajú 3 tenšie stopky a na každej sedí rúžový puk. Už pred rozvitím. Ach, veď je toto tá pravá trojrúža pre moju najmladšiu dcéru, vraví si. Čo už aj prídem domov o žobráckej palici, aspoň tej jednej splním, čo si žiadala. A milú trojrúžu odtrhol. Ale v tom, ani čo by zahrmelo, zreve mu čosi za chrbtom, obzrie sa a div od ľaku nespadne z nôh. Pred ním stojí ozrutná potvora, medvedisko s rozťaveným piskom. Položí mu dlabu na plece a vraví.
Odtiaľto živý neodídeš. Ako si sa opovážil trhať, čo nie je tvoje? Preľaknutý kupec ledva vybľabotal, prečo a na čo odtrhol tú trojružu. Keď je tak, že ty máš takú dcéru, mrmlalo medvedisko, prepustím ťa živého. Ale iba ak mi sľúbiš, že mi ju o týždeň dovedieš za ženu. Keď sa chcel dostať z medveďovej dlaby, nemohol inak iba všetko prisľúbiť. A prisľúbil. Prišiel pekne domov a tu dve staršie céry nechcú na otca ani hľadieť, že sa vrátil len tak o palici, ako žobrák, a im, že zuby klepli na prázdno. Len tá najmladšia s radosťou vybehla otcovi v ústrety, uvítala si ho, srdečne ho vyboskávala a vraví: Rada som i tej ruži, i čomukoľvek by som bola rada, čo by ste mi doniesli. Ale najradšej som už len vášmu zdraviu. Keď ste mi len tu, drahý otecko. Nič to za to, že sme schudobneli, veď preto ešte nezahynieme. Otec videl, ako tamtie zazerajú a bočia od neho. A keď si pomyslel, akým strašným spôsobom má prísť o túto, čo sa jediná k nemu túli, osmutnel tak, že sa to nedá ani vypovedať. Čím väčšmi sa opúšťal, tým ona vľúdnejšie okolo neho, čo mu je a čo ho trápi, aby len povedal. On dlho nič, lebo sa bál, že dcéra Variaj umrie od hrôzy, keď počuje, akej potvore ju sľúbil. Ale týždeň sa míňal a už sa inak nedalo. Alebo jemu zahynúť, alebo von s pravdou. Rozpovedal jej teda všetko. Ona sa ani toho nenaľakala a vraví. Čože by som nešla, veď aj medveď je živé stvorenie. Sama som si na príčine, keď som si žiadala tú rúžu. Otec sa hneď trocha upokojil. Ale tie dve sa ešte len teraz začali vysmievať, ako pochodila, a to všetko pre jednu márnu ružu. Ona si ani z toho nič nerobila. Schystala sa a otec ju zaviedol do toho zakliatého hradu. Čakal deň, čakal dva, že sa medveď ukáže, ale nič. Musel ju tam len tak nechať. Čakala ešte aj ona, koho by zočila v pustom hrade. Tam sa síce samo od seba vystanovilo všetko, čo si len zažiadala, ale nikde živá duša. Na tretí deň išla do záhrady a prechodila sa pomedzi tie krásne ruže. Len tu raz zahrmí a pred ňou stojí ozrutné medvedisko. Striaslo ju na celom tele, ale medveď k nej vľúdne. Vitaj, či budeš tu so mnou bývať? Prečo by som nebývala, rečie ona. Veď aj ty si živé stvorenie. Nuž ten medveď pekne okolo nej. Vodil ju po celej záhrade a zhováral sa s ňou. Iba keď znova zahrmelo, zmizol. Každý deň sa už potom schádzala s ním v tej záhrade a ani nezbadala, ako k nemu privykla. Pomaly už nemohla bez neho ani byť. Ale čo sa nestalo? Jedného dňa sa medveď neukázal. Dosť sa ho nahľadala, navyvolávala, v celej pustatine sa jej len hory ozývali. Tak sa minul deň, minul sa aj druhý a dievčaťu začalo byť veľmi clivo. Na tretí deň si zaumienila, že prehľadá každý kútik a pochodila celý hrad. A tam iba kamenné stĺpy. Pochodila celú záhradu, tam iba ovisnuté kvety. Ešte raz išla, že sa aspoň odoberie od toho miesta, kde sa s ním prvý raz stretla. Príde k ružiam, tu milý medveď leží vystretý, bez pohybu, bez dychu. Ach, medvedík môj drahý, čože sa tebe stalo? Ach, aký si mi len bol dobrý. Tak všelijak vykladala okolo neho a nariekala nad ním. Potom ho obložila tými ružami ako na pohreb a chcela odísť. Ale veru neodídem, vraví si, kým si ho aspoň raz nepoboskám. A poboskala ho. V tom strašne zahrmelo, zem sa zatriasla a ona od strachu nevedela, čo sa s ňou robí. Keď napokon otvorila oči, vidí pred sebou krásneho mládenca. Nič sa už neboj, moja milá, hovorí ten mládenec. Vyslobodila si ma. A tu je všetko rozpovedal, ako bol zakliatý na medveďa a jeho poddanstvo skamenené až do tých čias, kým ich nevyslobodí krásna dievčina. Teraz už prišlo z hradu aj poddanstvo privítať si ich ako svojich pánov. Po otca sa vybrali na hrdom koči a ten bol natešený, že sa všetko tak dobre skončilo.
Pyšné dievky išli puknúť od jedu a závisti, že tá najmladšia pri svojej ruži dostala krásneho muža. V odkliatom hrade bolo potom veselie a radosť na dlhé časy.